Táto škola, ktorá sa nachádza na ulici Ostrovského 1 v Košiciach, disponuje širokými odbormi, ktoré majú vysoké uplatnenie v dnešnom veľkom trhu práce. Okrem štúdia škola ponúka veľké športové využitie v podobe trávnatého ihriska, multifunkčného ihriska a telocvične. Veľké prestávky sú obohacované školským rádiom, počas ktorých hrajú pesničky na želanie žiakov. V tejto vynovenej telocvični sa pravidelne odohrávajú zápasy florbalového družstva, ale aj iných športových kategórií. Ako prvý vám predstavíme odbor informačné a sieťové technológie, ktorý pripravuje absolventov so širokými zručnosťami, ktorí sú schopní vykonávať kvalifikovanú cieľavedomú a samostatnú technickú činnosť pri projektovaní, výrobe, diagnostike, montáži, prevádzke a údržbe zariadení, využívajúcich moderné informačné a sieťové technológie. Odborníkmi na elektronické počítačové systémy, ako sú napríklad operačný systém Windows, Linux, programovanie alebo komunikáciu medzi počítačmi. Počas štúdia majú možnosť získať prestížne certifikáty pre softvérové a databázové aplikácie sieťové technológie Cisco. Studijný, prakticky zameraný odbor, ktorý umožní absolventom stať sa kvalifikovanými pracovníkmi v oblasti informačných technológií v štátnych i súkromných firmách a podnikoch. Žiaci počas štúdia získavajú vedomosti a zručnosti v oblasti hardvéru a softvéru, diagnostiky, údržby a oprav počítačov, spôsobu spracovania, prenosu a používania informácií. Tak ako v predchádzajúcom odbore, študent má možnosť získať certifikát Cisco. Zručnosti môžu byť potvrdené aj priemyselnými certifikátmi počítačových sieťových technológií. Absolvent okrem vysvedčenia o maturitnej skúške dostáva aj výučný list. Tento študijný odbor je na pracovnom trhu dlhodobo žiadaný. Žiaci sa učia používať potrebnú výkresovú dokumentáciu a vykonávať odborné činnosti pri montáži, udržiavaní, oprave a demontáži teplej či studenej vody, rôznych druhov vykurovania, klimatizácie alebo sanity. Absolventi okrem vysvedčenia o maturitnej skúške získavajú aj výučný list, ktorý oprávňuje otvoriť si živnosť v odbore inštalatér. V prípade záujmu môžu v 3. ročníku získať zváračský preukaz. Uplatňujú sa v technicko-hospodárskych funkciách,
v oblasti stavebníctva pri montáži, oprave a demontáži inštalačných rozvodov stavby. Tieto dva odbory sú dosť podobné. Je to kreatívny odbor, kde sa študenti učia tvoriť webové stránky, pracujú s grafickými programami z balíčka Adobe, najmä pri príprave a realizácii v printových alebo reklamných agentúrach. Práci využívajú väčšinu programov z tohto balíčka, ako sú napríklad Photoshop, Illustrator alebo InDesign. V týchto odboroch sa kladie dôraz aj na čoraz viac obľúbenú 3D grafiku. Študenti si svoje zručnosti zdokonaľujú v školskom ateliéri, kde sa fotí produktová alebo portrétová fotografia. V odbore reklamná tvorba sú žiaci vedení v zvládnutiu marketingových stratégií. Vedieť poradiť a zvoliť najúčinnejší spôsob reklamy a propagácie. Odbor grafik digitálnych médií sa venuje aj práci s videokamerou a následnému spracovaniu strihu obrazu aj zvuku. Počas štúdia, ktoré je najmä vo vyšších ročníkoch úzko prepojené s reálnou praxou, získavajú absolventi široké spektrum vedomostí z informatiky, ekonomiky a staviteľstva. Oboznamujú sa s princípmi navrhovania stavieb pomocou CAD systémov, kritériami výberu a oceňovania nehnuteľností, vypracovania rozpočtov, využívania najmodernejších stavebných materiálov. Absolventi majú možnosť uplatniť sa na trhu práce ako realitní makléri, predajcovia stavebného materiálu alebo navrhovať a projektovať stavby. Školský internát sa nachádza v areáli školy. Študent dostáva možnosť ubytovania na školskom internáte, ak jeho bydlisko je vzdialené minimálne 30 km od školy. Školský internát čaká v dohľadnej dobe komplexná rekonštrukcia. Školská jedáleň ponúka každý deň dva druhy jedla. Je prístupná pre žiakov školy, ale aj pre ubytovaných žiakov na školskom internáte. Žiaci začínajú štúdium vstupom do cechu študentov, ktorý sa každoročne koná začiatkom školského roka. Na tejto slávnostnej imatrikulácii sú študenti symbolicky pokrstení a následne im je odovzdaný imatrikulačný list. Slávnostné vyradenie maturantov je udalosť, kde dostávajú maturitné vysvedčenia žiaci, ktorí úspešne prešli maturitnou skúškou. Mladší spolužiaci robia program maturantom na pamiatku posledného dňa v škole. Naši budúci študenti majú možnosť navštíviť našu školu počas dňa otvorených dverí. Záujemcovia počas tohto dňa majú možnosť vidieť priebeh vyučovania a vyskúšať si zariadenia, na ktorých pracujú žiaci v rôznych odboroch. Ak ste zmeškali niektorý deň otvorených dverí, škola ponúka aj individuálnu návštevu a podrobnú prehliadku školy. Viac informácií o tejto škole nájdete na webovej stránke www.ostrovskeho.sk.